Žalm 75. Oslavujeme ťa, Bože, oslavujeme ťa a Tvoje meno vzývame, rozhlasujeme Tvoje skutky zázračné. Ja sám určím čas a vykonám spravodlivý súd. Hoc by sa roztápala zem a triasli všetci, čo na nej bývajú, ja pevne držím jej stĺpy. Chvastúňom hovorím, nevystatujte sa, a previnilcom, nedvíhajte hlavy. Nedvíhajte hlavy vysoko, proti Bohu nehovorte bez očivosti. Veď ani od východu, ani od západu, ani z púšte neprichádza povýšenie. Ale sudcom je sám Boh. Jedného ponižuje, druhého povyšuje. Lebo v Pánovej ruke je kalich plný čistého vína s korením. On z neho nalieva, až pokvasnice ho musia vyprázdniť. Všetci hriešnici zeme budú z neho piť. Lež ja naveky chcem ohlasovať a ospevovať Boha Jakubovho. Pozrážam všetku pýchu hriešnikov, no spravodliví vstýčia svoje hlavy.